Takže dobrý deň, dostal mi prízvuk, prepáčte. Dobrý deň, vítam vás opäť pri našej kulinárskej show Kuchár s čapicou, ale tzv. 15-minútový kuchár. Minule sme mali veľké dotazy na to, že sa robila grilovačka a robili sa hambače, nebolo tam všetko dobre vidieť. Nevadí, dneska nám to pripraví náš môj veľmi dobrý kamarát, tzv. Joshua Pachánka. Budeme prepájať do Ameriky, do Washingtonu, tam je momentálne grilovacia sezóna, takže dúfam, že sa tešíte, ja sa určite teším a prepájame. Takže dobrý deň, ja vás opäť vítam u nás tuto v Amerike. Dneska si spravíme beautiful hamburger, teda hamburger, to je úplne jedno. Samozrejme McDonald's sa nechytajú na nás, lebo my tu robíme úplne inú ligu. A prejdeme následne na postup, samozrejme nebudeme chodiť okolo horúcej kaše. Prejdeme na tzv. Ten hamburger, pozrieme si čo a ako sa pripravuje. Nachystali sme si už mäsko, tuto máme nachystané, okorené, osolené, všetko je nasolené, všetko je tak, ako má byť. Všetko máme nachystané, rajčinka, zeleninka, slanina, alebo slanina. A už sme si tam dali mäsko, lebo sme mali sme tzv. Technický problém, ako máme vždycky, takže to je normálna vec. Pridáme k tomu samozrejme ďalšie mäska. A pridáme potom k tomu slaninku. Slaninka je veľmi dôležitá, pretože slaninka tam musí byť, bez slaninky to není ono. Samozrejme dressing tu máme, takýto chili dressing od Straumačka, áno. A nemusíme sa toho báť, samozrejme všetci to môžeme dobre cítiť, jak to mäsko rozvoniava, áno. A prichystáme tam, hodíme tam ešte pár kuskov slaniny. Pekne to môžeme vidieť. Cítiť samozrejme krásne tam to rozvoniava. Takže takto. Počkáme tak 10 minút, teda po slovensky, aby sa rozmeli. 10 minút, 10-12 minútek. Nech sa nám to mäsko pekne opeče, slaninku. A budeme potom pokračovať a zase sa opäť spojíme. Lebo potom máme, vieš, sa mi postavia. Už? Ahoj Simonka. Takže prejdeme k tomu, urobíme si teda ten hamburger. Môžeme sa na to pozrieť, kúknúť, vyberieme takto žemlička. Takto si to nachystáme, vyberieme mäsko. Tuto nám to trošku hodí, dobre, už je to v poriadku. Takže krásne urobené mäsko. Ešte sekunda, zabudli sme na jednu dôležitú vec. Dáme si tam taktú krásnu čiliomačku. Ja som počula, som sa prebrala toky a počula som zvláštne tie roky patilo to zase na večku, vieš? A už sa ale blúdilo. Takto si krásne dáme čiliomačku. Medzi tým sme si samozrejme nakráli tú rajčinku a to všetko sme si prichystali, aby sme to bytočne s nohama potom nerobili. Vyberieme to mäsko. Jak to zjavenie. Takto si to krásne dáme. Tuto si to takto prichystáme. Môžeme to cítiť, áno? Môžeme to cítiť? Bratnu? Cítiš to? Krásne vode. Aparát. Môžeme to cítiť. Potom následne prídeme k šalatiku. Takto dáme šalatík. Nebojeme sa, zeleninka je zdravá. Dáme rajčinku. Uhorka a nakoniec príde bacon. A teda po slovensky slanina. Stačí mi buď potom mašovi, alebo si môžem vybavím to hneď. Takýto krásny Severnika nie, lebo ty s tými prvotami to za nás nie je problém. Takto. Uvidíš to povrede. Návrh dáme mustard, alebo horčica. Ja to viem, ale už to robia. To ja som ešte nerobil. Ale už to robia. Bude asi nová horčica, takže... Áno.
Však neviem. Horčica. Neviem o tom. Takto rozotreme. No, jak by si nakupovali. Vieš na prečo? Kravata, kventom, biele rukavičky. Prikryjeme. No to opakuje po nás. Áno, presne však. No jasné. To bere. A takto vidíme výsledný produkt. Bere už na to. Výsledný hamburger. Môžeme dať ešte zapieť pekne na grill, nech je to chumkavé z jednej a z druhej strany. A teda dúfam, že sa vidíme na ďalších. Tuto máme ten, minulé to nebolo dobre, my to vieme, vie to môj kolega kuchár Šapicov. A teda ja vám teda prajem, krásne vidíme, úplne krásne, úžasný hamburger. A teda ja vás teda na budúce zase vás bude vítať môj kolega kuchár Šapicov. A teda ja vám prajem dobrú chuť a takéto hamburgery si môžete pripraviť každý sám doma. Veľmi chutné, jednoduché, krásne chutné jedlo a teda bon appetit a dobrú chuť vám prajem. A majte sa a dúfam, že sa vidíme. Lajkujte, zdieľajte a dúfam, že teda vidíme a dúfam, že to teda mojich fanúšikov uspokojí. A vrele to odporúčam všetkým. Vrele to odporúčam. To je jasné. Musíme to, vidíte, proste nejde to odo mňa. Ide to od mojich kulinárskych kamarátov a od mojich skúšačov, ako to všetko dobre chutí. A preto vyzerá tak, ako vyzerá, lebo je už veľmi chutí. To je na parádu. Takže je to vynikajúce, ja vás teda zdravím a vidíme sa na budúce. Good day a majte ma radi.